Čaute, motorajdáci, pozdravujem vás znovu zo Sardinie, odkiaľ som sa už vám snažil čo najrýchlejšie a naživo reportovať nejaké prvé dojmy z tejto skvelej motorky. V tomto videu dúfam, že budeme mať trošku viacej času, aby som vám povedal všetko to dôležité. Takže dnes parádny deň, takmer 300 km v sedle tejto motorky. Prečo na nej sedím? Je to Adventure Sports, ktorá prišla pred necelými 2 rokmi na trh. A vlastne prišla tá motorka s vyššími zdvihmi a s vysokým sedadlom. Bola to fakt vysoká koza. Sám som na nej jazdil, len pred 2 dňami som ju vrátil do Bratislavy. Mal som ju celý rok 2019 v garáži. Bol som na nej na Ukrajine. Jedna perfektná motorka. Mne to hodne vyhovovalo, pretože mám rád ten enduro pocit tej vysokej motorky, ale mnohých ľudí to odrádzalo. Takže jedna z najväčších zmien, ktoré Honda urobila, je aj to, že Adventure Sport má dneska identický podvozok ako základná verzia. Môžete si všimnúť, ako dobre stojím oboma nohami na zem. Takže to je hlavná, možno, ja si myslím, že asi aj dobrá správa pre väčšinu z vás, že tí, ktorých Adventure Sport zaujíma, tak dneska tá motorka je dostupná, dovolím si povedať, pre širšie spektrum jazdcov, nielen pre tých vyšších. Dovolím si rovno aj naštartovať nový motor. Môžete počuť ten zvuk? Nebudem tu dlho s ním hučať. Africa Twin si zachovala svoj typický zvuk. Mohli ste to počuť napriek tomu, že veľkou zmenou po 4 rokoch na trhu je teda aj pohodná jednotka. Sami vieme, ako to chodí. To, čo bolo veľkým hnacím motivátorom aj pre Hondu, bola aj norma Euro 5. Oveľa prísnejšie normy. Emisné, samozrejme. To si vyžiadalo aj zvýšenie teda zdvihového objemu z 1000 na 1100. Honda to neurobila tým typickým spôsobom, že prevrtala ten motor, ale zmenila zdvih vlastne piestov. Takže zaujímavý prístup. Ten motor vďaka tomu, priateľia, naozaj získal gule, získal väčšiu silu, získal väčší krútiak a oveľa krajšie ide za plynom. Myslel som si, že to nebude žiadna dramatická zmena a dneska po tom, ako som jazdil, môžem povedať, často ste sa pýtali, že či budem cítiť ten rozdiel medzi 1000 a 1100. Verte mi, budete. Ten motor je famozne dobre spravený. Pocitovo za jazdy je to naozaj veľký rozdiel. Na tom motore je 70% nových súčiastok, takže hodne prekopaný. Tu si môžeme všimnúť katalizátor, ktorý je tu presunutý. Lambda sondy sú nahradené novými sondami, ktoré si to vyžadovalo. Vo výfuku máme teraz príveru, takže tá prívera v nízkych otáčkach ide jedným smerom cez jednu klapku. Pomáha to tomu zaťahu v tých nízkych otáčkach a zároveň to má pekný bublavý zvuk a vo vysokých otáčkach sa privera otvára. Takže v samotnom motore je kopa zmien. Jazdil som aj manuál, aj automat. Veľmi pekne funguje prevodovka jedna aj druhá. V tom manuáli veľmi dobré radenie. Celkovo neviem, či aj sa zmenili nejaké prevodové pomery, alebo je to len zmenou toho výkonu toho motora. Tá motorka v tom manuáli veľmi krásne išla na zadné. Ja nie som taký jazdec, že by som furt teda to skúšal a jazdil, ale tuto išlo naozaj veľmi, veľmi dobre. Čo sa týka ďalších zmien, teda Adventure Sports, alebo teda oboch Afrik, môžeme si všimnúť nový rám. Je prepracovaný a hlavne sa splnilo to tiež prianie mnohých ľudí. Zadná časť je montovaná podsedlovka, takže nie je to už rám z jedného kusu. Je to veľká výhoda v prípade nejakého pádu, nehody, kedy si poškodíte, tak sa stačí vymeniť zadný rám a zvyšok ostáva teda v poriadku. Ako som spomínal podvozok, my čo sme dnes jazdili, tak sme jazdili vlastne tú verziu aj s tým elektronickým podvozkom Showa. Honda priniesla okrem kopu elektroniky aj túto možnosť pre ľudí, takže sa dostáva už medzi všetky tie prémiové bajky. Kto naozaj chce takúto fičúrku, tak ju teraz môže aj v podaní Hondy mať. Musím povedať, že ten podvozok je aktívny, priebežne mení všetky tie nastavenia, stačí mu na to 15 milisekúnd a vlastne prenastavuje. Má k dispozícii všetky tie údaje z riadiacej jednotky o rýchlosti. Je tu 6-osi senzor, ktorý využíva celá elektronika, ale využíva ho aj ten podvozok. Má senzor zdvihu predného kolesa, takže napríklad vie sa prispôsobiť, či už idete po zadnom, alebo je motorka vo vzduchu v skoku, tak vie už pritvrdiť a odchytiť ten dopad a podobné veci. Takže ten podvozok pracuje dynamicky a naozaj funguje. Okrem toho si jazdec môže v tých jednotlivých režimoch meniť nastavenia od úplne najmäkšieho až po najtvrdšie. To, čo ľuďom pri tej predchádzajúcej Afrike vadilo niektorým, že ona mala ten podvozok nastavený pomerne meko, endurácky do terénu a keď sa jej poriadne tlačilo na tej ceste, na tom asfalte, tak sa Afrika staršia proste vlnila
Nebolo to nič nebezpečné, bolo to niečo, na čo si treba zvyknúť, pretože sme jazdili na endure teraz jedným tlačítkom, zmenou režimu. Keď si to dáte do najtvrdšie, tá motorka sedí ako pribitá, perfektne. Dneska sme tu jazdili, šúchali sme stupačky, úplne že super, a potom si to dáte do toho offroadu a tá motorka je taká, ako má byť. Tie rozdiely sú citeľné. Keď som si nechal tú Afriku v tom offroadovom režime, v tom mekom, a na tej ceste sme sa túto s chalanmi, stretli sme sa tu parádna partia Česko-Slovenská, tak keď sme sa tu trošku naháňali, trošku vždy, celý deň, tak keď som si nechal teda ten podvozok v tom mekom režime, tak som sa cítil ako na tej starej Afrike, na tej štandardnej. Na mekom endure, ktoré mu poriadne nakladáte. Takže to je teda k podvozku. Keď som spomínal tú elektroniku, ten 6-osi senzor, takisto je to veľká novinka pre Hondu, prvýkrát použité. Vie to všetky náklony všetkými smermi, takže ABS-ko, aj trakčná kontrola je náklonovo citlivá. Okrem toho je tu nový wheelie control, teda jazda po zadnom kolese. Má systém proti dvíhaniu zadného kolesa pri prudkom brzdení. Keď som spomínal ten podvozok, ten na brzdenie vie zareagovať a takže pritvrdí, takže sa menej tá Afrika ponára, to je v prípade tohto podvozku. My zajtra ešte budeme jazdiť viacej v offroade na tej normálnej verzii, takže potom budem vedieť viacej povedať o tom základnom podvozku. Teraz všetky tieto veci, ktoré hovorím, sa vlastne týkajú tejto verzie aj s elektronickým podvozkom. Čo sa týka toho nastavenia, je tu nová farebná prístrojovka. Honda to podľa mňa vymyslela perfektne, priniesla viacero nových vecí. Poprvé, ako jedna z prvých, vlastne úplne prvá v tomto adventure segmente, je tá prístrojovka dotyková, takže o to jednoduchšie aj v rukaviciach sa dajú meniť tie nastavenia. Na prvý dojem sa tá prístrojovka zdala pomerne komplikovaná, alebo ako to mám povedať, ale stačí sadnúť na bike, jazdiť a hneď ste doma, ak sa s tým skamarátite, tak či už týmito ovládaniami na ľavej rukoveti, alebo tým dotykom to robíte len keď motorka stojí, takže oveľa lepšie si v celom menu viete ponastavovať, čo potrebujete. Tie možnosti nastavenia sú tam strašne široké. Vlastne okrem tých štyroch režimov Tour, Urban, Offroad a Gravel, tak pribudli dva user módy, v ktorých si viete nastaviť úplne všetko podľa seba, cez menu, pohodlne a dotykovo. Jedna dobrá vec. Čo však zostáva, tak ako to bolo aj u predchádzajúcich, je to, že aj keď si nastavíte trakčnú, anti-wheely alebo ABS-ko, aby nefungovalo na zadnom kolese, ten offroad, najviac offroad režim, tak po vypnutí kľúčika vám to vlastne Honda zapne všetko späť. Musím povedať, že to nastavenie tej trakčnej alebo toho anti-wheely sa zasa posunulo. A aj keď napríklad trakčná má 7 stupňov, ako predchádzajúci model, tak tých 7 je posunutých. Tá jednotka je ako keby oveľa viac offroadová. Keď sme aj fotili a jazdili tú šotolinu, skúšal som tú jednotku a dovoluje fakt akože dlhokánske drifty a nejako výrazne ma nelimitovala, čo ma dosť prekvapilo. Takže si myslím, že to nemusí byť zas až taký problém. Na druhej strane, keď som si to zvykol, stačí tu vojsť v tej prístrojovke Enter, nastaviť sa na trakčnú a podržať šipku doľava, chvíľku dlhšie a trakčná je vypnutá. Takisto sa dá vypínať anti-wheely, tam nevidím žiaden problém. ABS-ko vlastne sú dva režimy, čo je novinka. V podstate tri. Doteraz bolo ABS-ko a ABS-ko s vypnutým zadným kolesom. Teraz Nová Afrika má offroadový a onroadový režim. Aj v offroadovom režime funguje ABS-ko na zadnom kolese, ale lepšie to jednoducho je nastavené, aby to fungovalo v teréne. A v tomto offroadovom režime si naviac môžete vypnúť ABS-ko na zadnom kolese. To znamená dlhšie podržať tlačítko a ešte je tam jedna otázka. Si istý, že chceš vypnúť? Áno. Čiže toto sa trochu predlžilo. Predchádzajúci model mal tlačítko na ABS-ko tu, na G režim prevodovky ho mal tu a na trakčnú kontrolu ho mal na tom ukazováku. Bolo to niečo, čo som chválil a toto je vlastne už minulosť, už sa to nastavuje cez toto menu. Na druhej strane, keď si to nastavíte do toho user módu svojho, všetky tie nastavenia, aké vy chcete, tak maximálne vám teda hrozí si vypínať trakčnú a vypínať si to ABS-ko. Toľko teda k tej elektronike. Pribudol ešte tempomat, tu není čo treba špeciálne k tomu hovoriť. Ľudia si to žiadali a navyše je to dobrá vec. Dobre, že tu je. Kto ho chce, ho využije na tých dlhých diaľničných presunoch. Je to fajn. Trošku Honda prepracovala aj tieto kryté rukoveti. Už nie sú nasunuté, už sú našrubované. Vyzerajú možno trošku robustnejšie, ale kryjú pred vetrom, všetko super. Adventure Sports má aj tie vyhrievané rukovete v sérii, tiež sa ovládajú, tu je také funkčné tlačítko. Ovládajú sa cez tú prístrojovku, ale veľmi jednoducho, čo je fajn.
Adventure Sports navyše dostalo nastaviteľné plexy. Funguje to takto jednoducho a fakt sa to dá. Treba na to síce dve ruky, takže viac menej pri zastavení. Veľmi dobre vymyslené. V tej spodnej polohe je to plexi asi tak, ako bolo na predchádzajúcej verzii. Celý deň sme jazdili v tej spodnej polohe, pretože aj to je hodne vysoko. A toto tu je výška. Treba povedať, že sa nemení len výška, ale aj ten sklon ide do strmšia, takže to funguje tam úplne parádne. Vravím, že celý deň som si vystačil s dolnou polohou, takže toto by som to neriešil. Je tu aj 12-voltová zásuvka, je tu pripojenie na USBčko, dá sa z neho nabíjať telefón a cez to funguje aj ten Apple CarPlay. To znamená, je to prístrojovka, ktorá toto umožňuje. Pre Android tam podpora zatiaľ nie je, ale dá sa tam cez kábel vlastne mirorovať a na tej hornej, na tej farebnej prístrojovke si zobrazíte celý svoj mobil. Tým pádom si môžete z mobilu pustiť nejakú navigáciu, niečo, dá sa cez Siri ovládať hlasom, ak si to spojíte s Bluetoothom. Aj pre tých androidákov teda zostáva konektivita Bluetooth, takže spojím si to s mobilom. Mám tu tlačítka na prepínanie piesničiek napríklad, takže viem počúvať cez to hudbu, dá sa cez to telefonovať a podobné veci. Takže tá Bluetooth konektivita funguje cez všetky mobily. Apple CarPlay logicky je teda iba pre Apple. Toľko teda množstvo novej elektroniky. Jazdili sme aj manuál, aj automát. Ja tu zrovna mám automát, tak ešte pritom spomeniem, že ako je tu ten náklonový senzor, tak popracovali aj na tom, aby vlastne ten automát bral informácie o týchto náklonoch a podržal tam kvality, keď ste vo veľkých náklonoch a vychádzate zo zákruty, takže ten automát už po novém berie aj to. Vie aj to, že idete napríklad do strmého kopca, tak vám tam nepriradí možno smerom hore kvalt, keď ste v strmej serpentíne pravotočivej. A takéto situácie by to malo riešiť. Takže zasa je to nejaký dobrý posun aj pre ten automát. Toľko teda všetky tie novinky. Treba povedať, že ešte Adventure Sports dostala nový zadný nosič. Hliníkový, veľmi pekný zvárenec. Rieši tu ten problém, ktorý mal ten predchádzajúci, že sa na ňo nie veľmi ľahko montovali kufre. Tu sú už rovno diery, nebude problém dať platňu a namontovať to. Veľkou zmenou sú, ešte spomeniem, aj svetla vpredu. Afrika doteraz svietila jedným svetlom, po novom máme aj dve obrysovky, teda tie ledky, a svietia obidva svetlomety. Navyše Adventure Sports tu dole má ďalšie dve ledky a je to zákrutové svietenie. Podľa toho, aký je náklon v noci, jedno, druhé, tretie sa rozsvecuje a prisvecuje vám do zákrut. Poznáme to už aj z iných modelov, ale to je ďalšia vec, ktorou sa vlastne Adventure Sports priblížila tým renomovaným značkám. V podstate naozaj tu máme dneska všetko, čo si jazdec môže prijať a môže si vybrať od základnej Afriky, ktorá sa naopak posunula k ľahšiemu, k viac offroadovejšiemu, štihlejšiemu svetu až po vplnke s veľkou nádržou Adventure Sports motorku, ktorá zasa môže loviť už medzi zákazníkmi, ktorí si predtým kupovali, poviem, iné motorky z toho vyššieho segmentu. Sedadlo je v takej výške, ako bolo doteraz pri normálnej verzii a teraz je vlastne v takej výške pri obodvoch, ale treba povedať, že zasa sa im podarilo znižiť motorku v tejto časti, takže zasa sa lepšie z tej motorky dosiahne na zem, takže zasa bude tá Afrika aj v tomto smere lepšia a privetivejšia. No, to je teda množstvo noviniek, ktoré táto motorka má a teraz vám skúsim v krátkosti povedať, ako teda jazdí. Treba povedať, veľmi som nečakal od motora nejaké zázraky a bol som príjemne prekvapený. Ten motor fakt získal gule, fakt má dobrý ťah od spodu, veľmi pekne to ide, veľmi pekne to jazdí. Je to cítiť, že to je iný, lepší, točivejší motor, ale hlavne s tým aj v tom spodku, vo výjazdoch a tak ďalej. Tá elektronika pribúda a je tu naviac, ale keď som to mal v tej jednotke všetko nastavené, v tých zákrutách, v tých výjazdoch bežne na asfalte sa mi stávalo, že mi šmyklo aj to zadné koleso. Jazdili sme tu krásne zákruty a jazdili sme fakt ostro. Tam som ocenil ten podvozok, ktorý v tom športovom, vravím, je ako pribitý na zem. Fakt ako športová motorka. Stupačky není problém obrusiť veľmi často čižmi, takže treba poctivo stať na nohách, na špičkách a užívať si to. Čo sa týka brzdenia, tam sa vlastne nezmenilo nejako výrazne nič, ale ani nebolo treba. Veľmi silné brzdy a kvalitný systém ABS-ko. Teraz vlastne aj s tým náklonovým, s tým, že to sleduje ten náklon, takže si myslím, že bezpečnosť ešte lepšia. Tá motorka získala, je menšia, ľahšia, štihlejšia, získala na takom fun faktore, na zábavnosti a po tej motorickej stránke sa výrazne posunula. To je asi taká najväčšia vec
z hľadiska tých jazdných vecí. Čo sa týka jazdenia offroadu, ktorý sme dneska jazdili, mám natočené, myslím si, že pekné videá aj z toho offroadu. Prvý dojem bol, že Afrika trošku zmenila tú jazdeckú pozíciu. Riaditka sú ako keby nižšie a ten postoj v tých stupačkách, poviem to rovno, že na predchádzajúcej Adventure Sport sa mi jednoducho, to bolo jak veľké a vysoké enduro, vysoká koza sa mi stálo v stupačkách lepšie ako na tomto. Toto je však stále dobré, ako Afrika bola. Takže je tu zmena, ale napriek tomu sa mi jazdilo v tom teréne vynikajúco. Či som skúšal trakciu na jednotke alebo vypnutú, krásne, krásne sa s tým driftovalo a stále je to motorka, v ktorej sa v stupačkách cítite ako doma a môžete si tú jazdu na veľkom cestovnom endure v takýchto podmienkach fakt akože užiť. Mne sa veľké, ťažké motorky páčia, mne toto presne sedí, toho som fanúšik, takže ja som si dnešný deň mega užíval aj na tejto Adventure Sports verzii. Oproti predchodcovi si myslím, že výrazný posun. Navyše, zajtra nás čaká základná verzia, ktorá mňa láka ešte viac, keď som ju videl, tú štíhlu, kompaktnú zadnú časť, menšia nádrž a všetky tieto veci, nízke plexy, príde mi oveľa športovejšia a viac vhodná do terénu, takže na toto sa ja nesmierne teším a hlavne zajtra budeme mať aj offroadové pneumatiky a mali by sme jazdiť veľa a veľa offroadu. Takže zajtra sa môžete tešiť na ďalšie video o normálnej verzii Africa Twin, teda o štandardnej, ktorá si myslím, že pre mňa bude ešte väčším lákadlom ako Adventure Sport. Toľko odo mňa zo Sardínie, samozrejme chcem poďakovať Honde za to, že ma pozvala tu. Zišli sme sa tu, ako vravím, parádna partia, traja chalani z Čiech a ja zo Slovenska. A nesmierne si to tu užívame, či už jazdenie v teréne, alebo na ceste. Sme ľudia, ktorých motorky bavia a myslím si, že to na tomto všetkom je aj vidno a bude to, dúfam, vidno aj na tých všetkých záberoch a videách, ktoré vlastne sa nám podarilo tu natočiť. Tak vás pozdravujem zo Sardínie, teším sa na zajtrajší deň. No a teším sa samozrejme pri ďalších našich videách na stránke Motorite a na našom YouTube kanáli. Majte sa pekne, pozdravujem vás Avia zo Sardínie. Čauko.